Čau, vítam vás pri ďalšom videu, ktoré dneska chcem si natočiť 4 videá, áno 4, lebo teraz dlhšie nebudú vychádzať, tak si aspoň predtočím. A dneska, čo si zahráme, z čoho ešte potom to idem točiť jedno, zahráme si na Rocket League Headseekers. Proste hráte ako keby za brankára a vždy keď sa dotknete lopty, tak to ide na druhú bránu. Počas hry to lepšie pochopíte, ak ste to ešte v živote nevideli a jo, ideme sa na to pustiť. Dobre, napojili sme sa už do rozohratej hry. Takže uvidíme, jak to pôjde, lebo vyhrávame. A dúfam, že mi ten teammate aj niečo nechá, lebo ak tu vo videu budem mať len to, jak mi tu chytá teammate, tak dám rovno ešte jednu hru, takže... Kamo? Chceš mi niečo nechať, prosím ťa? Akože... Možno tu tá hra bude, hej, ale ja tu potrebujem dať nejaké savey, aby ste videli, že tu niečo robím, lebo... Zatiaľ mi tu chytal len teammate a ja mám body len za ten gól, takže... To bolo celkom dobré. Dobre. A možno to tu dám, reálne. Len potrebujem tu dať ešte nejaké savey, lebo potom to video bude také strašne nudné, takže... A dneska budem točiť jedno video z Fortniteu a 3 z Rocket League. Takže máte sa na čo tešiť. A zajtra vyjde... Nie, počkaj. Takto, vo štvrtok vám vyšlo video Skúšam sa zlepšiť 2. Teda v piatok vám vyšlo video Skúšam sa zlepšiť 2. A to video sa mi tam akože fakt podarilo. Ak ste to nevideli, tak určite si to chodte pozrieť. Podarilo sa mi tam fakt pekná hra. Takže keď ste to nevideli, chodte si to pozrieť, potom sa k tomuto vráťte. A teraz úplne neviem, čo sa stalo. To moja chyba nebola, to sa nejak divne buglo. Bola to moja chyba. Nevadí, ja som to videl, že sa toho dotkol. Dobre, nevadí, proste 3-2. Ešte to stále môžeme dať. A ja fakt len dúfam, že v tom videu dám ešte nejaké pekné savey, lebo... Bože. To som posral, dobré. Lebo to video bude potom také strašne suché, že tam v podstate nič nebude, takže... Ja ešte pôjdem točiť jedno video z tých Headseekers, nice. A potom pôjdem hneď točiť Skúšam sa zlepšiť 3. časť, takže... Dneska budem mať celkom v pohode deň, no. 4 videjka chcem natočiť. No vlastne, štvrtok budem mať celkom v pohode deň. Toto video vám vychádza až na ďalší týždeň, možno, nie. V sobotu, v nedelu, tak nejak. Cez víkend vám vyjde toto video. A ja som sa konečne rozohral a môj teammate mi nechyta všetko. Dobre, to nič. Dobre, vetno. A dám to tu, hej. Toto je dobrá hra celkom. Už mi ten teammate konečne prestal chytať všetky veci, takže ja už tu niečo aj dávam. Aha. To som trochu myslel. Nevadí. Hoho. Dobrá.
Dobrá strela. To mi nevyšlo trochu, ale našťastie to bolo vedľa. Dobre, to keby nechytí on, tak ja to nechytím určite. Jaj, keby mi to nechá, tak ja dám takú strelu. Dobre, mám to. Dobre, to som trošku zle vyletel. Dobre, taký shot. Škoda. Dobre. Jaj, dobre, ja som to trošku pokazil, ale môj teammate to dal. Dobrá. Dobre, to som ani nechcel spraviť. Už to zrýchlilo celkom. Nice. Jaká strela. Nice, dobrá. Dobre, z tej hry, čo mi teammate chytal všetky strely a prehrávali sme a nerobil nič v podstate, tak to z toho stala ešte celkom v pohode hra. Dobre, to som nečakal, že to nedá. Kamo, ale nevyšíraj mi všetko. Ja to potrebujem dať niečo do videa. Kamo, akože... Môžeš prestať? Dobre. Nice. On furt chodí za mnou jak dement. Potom keď to ja alebo on nechytí, tak máme gól proste. Nie, aby zostal vzadu. Dobre. Dobre, mám to. Ani neviem, jak som to chytil. A ešte som dal gól 7-3. Ešte sme dali. Dobre. Takže ja si myslím, že táto hra sa nám ešte celkom dosť podarila. Ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videa, ktoré vyjde v piatok. To bude Skúšam sa zlepšiť časť 2. A jo, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like a čaute.